V Holíči sa zrejme rodí ďalšia nová tradícia, ktorá poteší predovšetkým fanúšikov motorových veteránov. Holícky klub historických vozidel zorganizoval podujatie nazvané Oldtimer Rally 45. V sobotu 12. augusta sa konal jeho prvý ročník. Vedli sme v klube diskusie rôzne, čím spestri ten program veteranistický, ktorý robíme. A povedali sme si, že tých rôznych akcií na okolí je veľa a chceli sme nájsť niečo, čo by teda pritiahlo tých, ktorí majú tú krásu doma a málo kedy ju zoberú, pretože sa ľahšie jazdí na tom stroji, ktorý je novší. Tak sme si povedali, že otvoríme súťaž, ktorá bude limitovaná pre motocykle a automobile s rokom výroby roku 1945 a tým pádom by sme teda aj tú hodnotu toho veteránizmu chceli zvýšiť. Na štart do areálu Holíckeho zámku zavítalo so svojimi veteránmi vyše 40 účastníkov z blízkeho i vzdialenejšieho regiónu Slovenska, Čiech i Moravy. Návštevníci mohli obdivovať 24 historických automobilov známych značiek ako Aero, Tatra, Fiat, Walter, Chevrolet, BMW, Praga či Ford. Rovnako zvučné značky niesol aj každý z 22 zúčastnených motocyklov. Bola tu Java, ČZ, BMW, Ariel, Puch, Indian, Montgomery, Praga, NSU i Motocomfort. Sú tu naozaj stroje, ktoré sme s dôrazom vyberali na ten rok výroby. A keď som počul tie komentáre tých rôznych zúčastnených, tak povedal, že naozaj toľko krásy nevideli dlho pohromade. O najkrajšom vystavovanom exponáte mohli rozhodnúť návštevníci svojim hlasovaním v rámci ankety. Víťazom kategórie najelegantnejší automobil sa stal Walter 6B Super z roku 1930 majiteľa Františka Gurského. Titul najelegantnejší motocykel získal Puch 800, vyrobený v roku 1938, s ktorým prišiel Lubomír Kuřina. Majiteľom prvých troch ocenených strojov odovzdal pohárové ocenenia spolu s organizátormi primátor Zdenko Čambal, ktorý prišiel účastníkov podujatia pozdraviť aj so svojím zástupcom. Udelené boli aj ďalšie zvláštne ceny, ktoré si okrem iných prevzala Miriam Záleská za zapožičanie dobového oblečenia a zabezpečenie kultúrneho programu. Ocenenie si prevzal aj Antonín Pavelka, bez ktorého účasti s jeho unikátnymi historickými strojmi si už iba ťažko možno predstaviť podujatie spojené s prezentáciou oldtimerov. O ďalšie spestrenie úvodnej časti programu sa postarali členovia swing tímu Dubňany. Zmesou choreografií predstavili tance v štýle swingu a oživili tak atmosféru 20. až 40. rokov minulého storočia, ktorých tento štýl prežíval svoju slávnu éru. Prvý ročník Oldtimer Rally 45 slávnostne odštartoval z nádvoria Holíckeho zámku. Vyprevadiť posádky a jazdcov na ich trase dlhej takmer 90 km prišlo množstvo nadšencov, ktorí ich tu mohli rovnako privítať pri podvečernom dojazde do cieľa. Miriam, šťastnú cestu. Dajš to niekde zakusneš. Nie je to súťaž taká typická, ako je napríklad tá záhoracká veterán rally, ktorú robím v Petrovejsi. Je to súťaž, ktorej prvá časť je o tej kráse, o tej elegancii, ktorú sme už tady odozdali pred chvíľočkou. A druhé takéto kredo je s tými strojmi zvládnuť tú trásu, pobaviť sa, porozprávať sa a ukázať sa vlastne tomu okolu najbližšiemu. Úvodným ročníkom Oldtimer Rally 45 odštartoval Holícky klub historických vozidiel ďalšie nové podujatie. Po jarnej a jesenej motoristickej burze, spoluorganizovaní záhoráckej veterán rally a záhoráckej 50-ke by tak mala vzniknúť ďalšia tradícia, ktorá sa v Holíči bude konať raz za 2 roky.